prvé novembrové dni sa každoročne nesú vo sviatočnom duchu Sviatku všetkých svätých a pamiatky zosnulých. Inak tomu nebolo ani tentokrát. Aj pezinské cintoríny sa rozžiarili horiacimi sviečkami a zaplavili ich kvety. V útorok 1. novembra pripravilo mesto tradičné dušičkové pietné spomienkové stretnutie, na ktorom sa zúčastnili primátor Pezinka Igor Hianík, novozvolený primátor Roman Máč, ako aj zástupcovia katolíckej a evanjelickej cirkvi v Pezinku. Dnes sme sa zišli na mieste posledného odpočinku našich predkov, priateľov, známych, aby sme našou prítomnosťou vyjadrili nielen vďaku, ale aj úctu tým, ktorí odišli z našich rodín a z našich životov. Mnohí nás opustili už dávno, ale po niektorí aj v uplynulých dňoch. S mnohými sme nestihli prežiť chvíle, na ktoré sme čakali a ktoré mali prísť v daný okamih. Nestihli sme sa na to pripraviť, že raz sa musíme na tomto svete rozlúčiť. Odišli náhle, nečakane, predčasne. Tisíce a tisíce sviet horí dnes na hroboch našich drahých zosnulých. Cintoríny sa premenili v tieto dni na záhrady svetla, toho skromného, nevtíravého svetla sviec. Keby sme mali možnosť veľkej výšky pohliadnúť na našu zem, videli by sme na nej premnohé ostrovčeky tohto podivného svetla. Je to rovnaké svetlo ako svetlo Vianoc, ako svetlo veľkonočnej sviece. Svetlo sviečok na cintoríne je totiž len znakom toho vnútorného svetla, ktoré svieti v našich srdciach, svetla Kristovho, svetla našej nádeje, svetla večného. Napriek tomu, že veda a technika za uplynulých 200 rokov výrazne pokročila, nepodarilo sa odstrániť choroby. Takisto sa lekárom nepodarilo rozlúštiť záhadu umierania a smrti. Každý s tým máme skúsenosť vo svojej rodine a skôr či neskôr budeme mať aj osobnú skúsenosť. Áno, aj my zomrieme. Každý z nás má svoje vlastné príbehy o tom, ako musel pozerať na ťažkú chorobu a odchod svojich najbližších. Začiat z pozemského účinkovania pána Ježiša Krista tomu nebolo inak. Spomienkové stretnutia sa v tento deň konali aj na cintorínoch na Cajle a v Grinave. Miesta posledného odpočinku boli aj v našom meste plné ľudí, ktorí na hroby zosnulých nosili kvety a venovali im tichú spomienku či modlitbu. Naše myšlienky počas dušičkového týždňa patrili tým, ktorí nás navždy opustili. Spomínali sme na našich milovaných a na ich životy. Na hroboch svietili sviečky ako znak nádeje a Božieho milosrdenstva.